Dobrý deň, ďalšou dôležitou súčasťou pohybu vo vyššom veku je mobilita a pohyblivosť klbov. Tak ako si ju udržiavať čo najdlhšie? Jednou z možností sú pravidelné mobilizačné cvičenia. Tie pomáhajú uvoľniť svaly, zlepšiť rozsah pohybu v klboch a zmierniť stuhnutosť, ktorá sa často objavuje s pribúdajúcim vekom alebo pri sedavom spôsobe života. Cviky, ktoré si ukážeme, sú zamerané na zlepšenie klbovej pohyblivosti, pružnosti svalov, kontroly pohybu. Zároveň pomáhajú posilňovať svaly aj v krajných polohách pohybu a podporujú správne držanie tela. Aby bolo cvičenie bezpečné a účinné, budeme cviky vykonávať kontrolovane a pomaly. Takto dokážeme postupne uvoľniť stuhnuté svaly, zlepšiť rozsah pohybu a predchádzať bolestiam. Ďakujem veľmi pekne, tak poďme na to. Pri tomto cvičení sa zameráme na mobilitu a klbovú pohyblivosť. Prvé cvičenie nohy máme na široko postavené, široký postoj. Ruky máme upažené a vykonávame pohyb. Pravá ruka sa dotýka ľavej špičky a ľavá ruka sa dotýka pravej špičky. Tento cvik vykonávame 8-krát na pravú, 8-krát na ľavú stranu. Čiže s výdychom ideme do predklonu, pravá ruka sa dotýka ľavej špičky, nádych a s výdychom do predklonu, ľavá ruka sa dotýka pravej špičky. Zopakujeme 8-krát na pravú, 8-krát na ľavú stranu. Ideme s výdychom do predklonu, 3, hlboký nádych, s výdychom do predklonu. Pravá ruka sa dotýka pravej špičky. Nádych a s výdychom do predklonu. Pravá ruka sa dotýka ľavej špičky. Stále máme nohy vystreté v kolenách. Ideme nádych a s výdychom do predklonu. Takisto ľavá ruka sa dotýka pravej špičky. Nádych a s výdychom do predklonu. Pravá ruka sa dotýka ľavej špičky. Stále máme nohy vystreté v kolenách. Nádych a s výdychom do predklonu 7. Ľavá ruka, pravá špička 7. A posledné opakovanie, nádych a s výdychom do predklonu ideme 8. Nádych a s výdychom do predklonu 8. Ľavá ruka sa dotýka pravej špičky. Ideme na druhé cvičenie. Pri druhom cviku zameraný na mobilitu kolien, bedier a driekovej chrbtice ideme do drepu, chytíme si s rukami obidve špičky, s pravou rukou pravú špičku, s ľavou rukou ľavú špičku a s výdychom vystierame kolená. Obidve kolená naraz, s nádychom ideme naspäť. S výdychom vystierame ruky v lakti, vystierame obidve kolená súčasne a naspäť. Zdopakujeme 8-krát. Môžeme si chytiť špičky s obidvoma rukami. Ideme nádych do drepu. Výborne, ruky máme vystreté v lakti a s výdychom vystierame obidve dolné končatiny v kolenách. Výborne, zopakujeme 8-krát. 2. Ak budete cítiť mierne ťahanie na zadných stehných svalov, vydržíme aspoň 2-3 sekundy v tejto pozícii. Pomaličky nádych dole, s výdychom vystierame nohy v kolenách. Ruky sú vystreté, držíme sa špičiek. Ak by ste tento cvik nedokázali urobiť v rámci skrátenia zadných stehných svalov, môžete sa chytiť predkolení. Takisto vykonávame 8-krát. A posledné opakovanie, 8. S výdychom vystierame nohy v kolenách, vystierame ruky. Dobre. Pri treťom cviku, ktorý je zameraný na mobilitu a pohyblivosť klbov, máme dolné končatiny postavené na šírku panvy, ruky si vzpažíme nad hlavu a pomaličky s výdychom smerujeme ku špičkám cez vystreté nohy v kolenách a zopakujeme taktiež 8-krát. Nádych ku stropu, chceme vyrásť a s výdychom do predklonu zopakujeme 8. Takisto, ako som už spomínal, cez vystreté nohy v kolenách, pomaličky. Nádych, chceme vyrásť cez vystreté ruky v lakti a s výdychom ideme pomaličky do predklonu. V predklone môžeme vytrvať 2 až 3 sekundy, ak máme pocit stuhnutia alebo skrátenia v oblasti drieku alebo zadných stehenných svalov.
pomaličky nádych, vyťahujeme sa hore ku stropu 5. krát a s výdychom ideme do predklonu. Nohy máme vystreté v kolenách. 6. nádych, vyťahujeme sa hore. Chceme vyrásť a pomaličky s výdychom ideme do predklonu. Ruky sa dotýkajú špičiek nôh, nohy máme taktiež stále vystreté v kolenách. A pôjdeme posledný 8 krát, pomaličky nádych, vyťahujeme ruky čo najviac, chceme vyrásť od ramenných kĺbov, sa vyťahujeme nahor a pomaličky s výdychom ideme do predklonu cez vystreté nohy v kolenách. Na ďalšie cvičenia prejdeme do sedu na podložku. Sedíme na podložke, ruky môžeme mať upažené, nohy máme na šírku panvy, ohnuté v bedrach aj v kolenách, chodidla sú položené na zemi. Ideme pomaličky, vytáčame takzvaná supinácia, vytáčame nohy v bedrách. Pravé koleno sa dotýka ľavého chodidla a ľavé koleno sa dotýka pravého chodidla. Zopakujeme 8 krát na pravú, 8 krát na ľavú stranu. Ruky môžeme mať upažené, trénujeme si tým pádom aj zlepšenie koordinácie a stability pri prevádzaní daného pohybu. Pomaličky prevádzame pohyb 8 krát. Pravé koleno sa dotýka ľavého chodidla a opačne. 8 ľava, 8 prava. V prípade, že sa budete cítiť nekomfortne a budete cítiť inkoordináciu, môžete sa oprieť s rukami o zem. Taktiež stále telo máme vystreté, nejdeme do predklonu. Hlava je bez rotácií. Ideme 6. krát na pravú stranu, vytočíme sa a ľavá strana, pravé koleno sa dotýka ľavého chodidla. Pri druhom cviku, ktorý je zameraný na mobilitu a pohyblivosť kĺbov, takisto sedíme na zadku, nohy máme ohnuté v bedrách aj v kolenách, ruky si upažíme, pravé koleno smeruje k ľavej špičke, pravá noha je vo vnútornej rotácii, ľavá noha je vo vonkajšej rotácii a pomaličky s prechodom prenášame váhu tela, dvíhame dolné končatiny a vytačame sa na opačnú stranu, kde skončíme, ľavé koleno sa dotýka pravého chodidla. V prípade, ak budete cítiť, že sa potrebujete chytiť nejakú inkoordináciu alebo pocit nestability, môžete sa oprieť obidvomi rukami vzadu za chrbtom. Zopakujeme 8 krát na ľavú stranu a 8 krát na pravú stranu. S prechodmi, pomaličky, pravé koleno k ľavému chodidlu a opačne 8 krát ľavá strana, 8 krát pravá strana. Pri prevádzaní tohto cviku prenesieme ťažisko tela dozadu, dvihneme obidve dolné končatiny súčasne a vytočíme, čiže vykonáme tzv. Supináciu v bedrových kĺboch. Ideme 5. opakovanie, vytočíme sa, ľavé chodidlo smeruje k pravému kolenu, 6. krát. Dbáme na to, aby sme mali telo stále vystreté, aby sme sa neprehýbali v chrbtici. Ideme 7. krát, pravé koleno sa dotýka ľavého chodidla, ľavé koleno pravého chodidla a posledný 8. Prejdeme na cviky, ktoré sú v rámci tohto cvičenia pohyblivosti kĺbov sa prevádzajú na podložke v ľahu. V rámci mobility a pohyblivosti kĺbov v polohe v ľahu nohy máme ohnuté v bedrách aj v kolenách, chodidlá sú opreté o podložku. Oddialíme si dolné končatiny od seba, širšie ako máme panvu a vytáčame, čiže taktiež nastáva supinácia ľavého kolena k pravej pete a opačne. Opakujeme 8 krát na ľavú stranu, 8 na pravú.
Pričom máme upažené ruky, dlane smerujú k zemi, hlava sa súčasne vytáča opačným smerom. Ak vytáčame dolné končatiny na pravú stranu, hlava ide na opačnú stranu. Zopakujeme 8 krát na ľavú, 8 krát na pravú stranu. Pomaličky nádych, východzia pozícia a s výdychom vytočíme. Pri tomto cviku dbáme na to, aby drieková chrbtica sa vytáčala čo najmenej v rámci zhoršenia nestability drieku a poškodenia platničiek. Snažíme sa vytáčať iba bedrové kĺby. Ideme 5. krát, pravé koleno, ľavé chodidlo, 6. Pomaličky s výdychom sa rotujeme. 7. Ľavé koleno smeruje k pravému chodidlu. 8. krát, 8. ľavé koleno vytáčame k pravému chodidlu, driek máme stále opretý o podložku a 8. posledný. Pri druhom cvičení na zlepšenie mobility a pohyblivosti kĺbov si preložíme ľavé koleno cez pravé koleno, ruky máme upažené, smerujú dlaňou k zemi a pomaličky taktiež s výdychom vytáčame sa, rotujeme na pravú stranu, hlava smeruje na ľavú stranu, čiže opačne. Opakujeme 8 krát na ľavú stranu, 8 krát na pravú stranu. Pomaličky s výdychom nádych, začíname z východzej pozície a s výdychom vytočíme obidve dolné končatiny na pravú stranu, hlava ide na ľavú stranu. Ideme druhýkrát. Ľavá strana, vytočíme dolné končatiny a pravá strana s výdychom. Hlava ide na opačnú stranu. Ruky máme stále upažené, smerujú dlaňou k zemi. Tretíkrát s výdychom vytočíme sa. 4. pravá strana a ľavá strana. 4. krát pomaličky s výdychom, nohy smerujú na ľavú stranu, hlava na pravú stranu. 5. ideme s výdychom, vytočíme obidve dolné končatiny na pravú stranu. Nádych a s výdychom ľavá strana. Ideme 6. krát. S výdychom sa vytočíme na pravú stranu, hlava ide opačným smerom. Naspäť nádych a s výdychom vytočíme obidve dolné končatiny ľavá strana, hlava ide na pravú stranu. Ideme 7. krát, predposledný, vytočíme sa na pravú stranu, hlava ide na opačnú stranu. A posledný 8. krát, obidve dolné končatiny, vytočíme sa na pravú stranu s výdychom. Tak, a ľavá strana, posledný krát. Skončili sme cvičenie na tejto strane a vystriedame dolné končatiny. Teraz si preložíme pravé koleno cez ľavé a takisto zopakujeme 8 krát na ľavú, 8 krát na pravú stranu. Stále začíname z východzej pozície nádych a s výdychom vytočíme dolné končatiny na pravú stranu, hlava ide na opačnú stranu. Stále máme ruky upažené, dlane smerujú nadol. Pomaličky nádych a s výdychom vytočíme sa na ľavú stranu. 3. krát hlava ide na opačnú stranu. Nádych a s výdychom vytočíme dolné končatiny. 4. krát hlava ide na opačnú stranu. Snažíme sa uvoľniť v driekovej chrbtici, aby sa nám uvoľnili svaly, ktoré sú pozdĺž chrbtice. Nenapíname sa pri tomto cvičení, stále sa snažíme uvoľniť taktiež bedrové svaly, svaly chrbtice. Vytočíme sa s výdychom na pravú stranu 6. krát, hlava ide na opačnú stranu. A to isté zopakujeme na druhú stranu. Pomaličky prejdeme na 7. opakovanie, s výdychom vytočíme dolné končatiny ľavá strana, hlava ide na opačnú stranu. Prejdeme na posledné opakovanie. S výdychom dolné končatiny smerujú na ľavú stranu a hlava na pravú stranu. Týmto končíme druhé cvičenie, prejdeme na tretie cvičenie. Tretí cvik zameraný na zlepšenie pohyblivosti a mobility v ľahu na chrbte. Preložíme si ľavú dolnú končatinu, čiže členok cez pravé koleno. Ľavé koleno si vytláčame do vonkajšej rotácie a vykonávame pohyb na pravú stranu pomaličky s tým, že si stále koleno tlačíme do vonkajšej rotácie s výdychom
a naspäť na druhú stranu. Ruky máme stále vystreté v lakti, upažené od tela, dlane smerujú k zemi a hlavu vytáčame na opačnú stranu, takisto ako pri druhom cvičení. Koleno sa snažíme stále držať vo vonkajšej rotácii a prechádzame na ľavú, na pravú stranu. Ideme tretíkrát s výdychom pravá strana, hlava ide na ľavú stranu a takisto s výdychom ľavá strana, koleno vytláčame do vonkajšej rotácie, hlava smeruje na pravú stranu. Snažíme sa taktiež pri tomto cvičení čo najviac uvoľniť v driekovej chrbtici, v oblasti bedier a kolien. Pomaličky s výdychom ideme štvrtýkrát na ľavú stranu, hlava smeruje na pravú stranu. A znovu nádych, ideme piatýkrát, pravá strana, hlava smeruje na ľavú stranu. Takisto šiestýkrát, noha je stále preložená, ľavú dolnú končatinu vytláčame do vonkajšej rotácie, s výdychom sa vytočíme, hlava ide na opačnú stranu. Ideme 7. opakovanie. Pomaličky s výdychom prenášame váhu dolných končatín na pravú stranu, koleno je stále vo vonkajšej rotácii a hlavu vytáčame opačným smerom. Posledné 8. opakovanie, pomaličky s výdychom vytáčame sa na pravú stranu, hlava ide na ľavú stranu. A posledné opakovanie na ľavú stranu s výdychom. Stačí? Prejdeme na cvičenie na druhej strane, že preložíme si pravé chodidlo, pravú dolnú končatinu cez ľavé koleno, koleno pravé tlačíme do vonkajšej rotácie, ruky taktiež máme stále upažené, dlane smerujú k zemi a vytáčame sa. S výdychom dolné končatiny smerujú na pravú stranu, hlava na ľavú stranu. Stále sa snažíme, aj keď budeme cítiť nejaký ťah v oblasti bedrového kĺbu, zadných sedacích svalov, vytláčame jemný tlak pravého kolena do vonkajšej rotácie. Takisto sa snažíme čo najviac uvoľniť sa v driekovej chrbtici v oblasti bedra a kolena. Pomaličky s výdychom prechádzame na ľavú stranu, hlavu vytačame na pravú stranu tretíkrát. Ideme štvrtýkrát, s výdychom vytáčame obidve dolné končatiny, pravá strana, hlavu vytáčame na ľavú stranu. Takisto štvrtý na ľavú stranu, obidve dolné končatiny, koleno stále držíme vo vonkajšej rotácii. Hlava sa vytáča opačným smerom. 5. opakovanie, vytáčame obidve dolné končatiny na ľavú stranu, koleno vytláčame do vonkajšej rotácie. Hlava smeruje s výdychom na opačnú stranu. Ideme 7. opakovanie, predposledné, pomaličky s výdychom vytáčame obidve dolné končatiny na pravú stranu, hlava smeruje na ľavú stranu. Nezabúdame dýchať, nádych z východzej pozície a s výdychom vytočíme obidve dolné končatiny. 8. opakovanie, pravá strana a hlavu vytočíme na ľavú stranu. Máme koniec cvičenia na podložke v ľahu. Mobilita aj kĺbová pohyblivosť spolu súvisia a patria medzi základné zložky fyzickej zdatnosti. Mobilita predstavuje schopnosť tela pohybovať sa voľne a kontrolovanie v celom rozsahu pohybu. Kĺbová pohyblivosť je rozsah pohybu v danom konkrétnom kĺbe, ktorý závisí od anatomickej štruktúry kĺbu, stavu väzov a prúžnosti okolitých svalov. Cvičenie na zlepšenie kĺbovej pohyblivosti sa odporúča vykonávať 2-krát do týždňa, ideálne v dňoch silového tréningu v celkovom trvaní 10 až 15 minút. Pri jednotlivých cvikoch sa odporúčajú 3 až 4 opakovania v trvaní 10 sekúnd so zameraním na precvičenie hlavných svalových skupín. Mobilizačné cvičenia sú ideálne ako súčasť rozcvičenia pred tréningom, pri bolestiach spôsobených preťažením, ako aj súčasť rehabilitácie. Medzi ďalšie vhodné pohybové aktivity, ktoré podporujú rozvoj koordinácie a kĺbovej pohyblivosti seniorov, patrí tai chi, ale aj tanec či joga.